A tá prvá otázka bola? Či niečo také, z čoho sa tešíš? Alebo toho celého vydania? Teším sa veľmi z jednej konkrétnej veci. Ja som do toho naozaj dala strašne veľa samej seba a trošku som sa aj bála, že tá kniha je natoľko úprimná a hovorím tam aj o zlých veciach, ktoré sa stali, ktoré som ja urobila zle, čiže keby mi niekto chcel ublížiť, tak tá kniha je ideálna zbraň na to, aby mi kvalitne ľudia mohli ublížiť. Ale ja som sa tešila na to, že keď mladí ľudia si prečítajú túto knihu, budú nadšení byť tu pre ostatných a slúžiť im a starať sa o nich. Ale tá kniha spôsobuje zatiaľ aj niečo iné, taký iný efekt má. A to, že niektorí moji kamaráti alebo aj ľudia, ktorí sa venujú mladým, dali tú knihu svojim rodičom prečítať. A ich rodičia, ktorí nie sú kresťania vôbec, zrazu napríklad mám jedného kamaráta, ktorý sa volá Kamil a jeho mamka je právnička a on mi dal prečítať tú knihu. A ona bola, že aha, ja už rozumiem, čo ty robíš. Ja som si myslela, že ty chodíš do mesta sa hrať s deťmi. Toto je skupinka. Aha, ja som netušila. To je mládež. A ďalšie dievča mi napísalo cez e-mail, že moja babka konečne pochopila, čo je mládež. Ona to nechápala celý ten koncept vôbec. Tak možno, že aj tí starší ľudia trošku viacej rozumejú tomu, že čím vlastne žijeme, celá táto generácia a o čom to je, tak z toho sa veľmi špeciálne teším. Okrem toho, že kniha obsahuje veľa príbehov, tak má aj ilustrácie. Môžeš prezradiť, kto je ich autorom a prípadne ako si sa k nemu dostala? No, ilustrátorom bol Michal Daňko, Mišo, ktorý študuje výtvarné umenie v Košiciach a je veľmi, veľmi šikovný. A ja sa veľmi teším z toho, že sme mohli sa dať do tohto projektu spolu, pretože on je jednak aj taký kvázi z časti aj v mojej skupinke a trošku sa občas stretávame a rozprávame sa o živote, o veciach, tak som veľmi rada, že aj vlastne táto spolupráca nás dosť tak zblížila a veľmi veľa a sme mali proste sa stretnúť a rozprávať, tak je to veľmi fajn. Ja si chcem spýtať, že odkiaľ čerpáš inšpiráciu na písanie? No, veľmi veľa v živote, aspoň táto kniha je príbeh o tom, čo sa naozaj stalo, čiže jednoznačne je to život. Ale mám veľmi rada, alebo veľmi inšpirujúcim sú pre mňa miesta. Keď som na nejakom mieste, ktoré má atmosféru, je niečím špeciálne alebo zaujímavé, tak vtedy začnem písať a som úplne, nemôžem prestať. A tiež sú to ľudia. A niektoré ich možno niekedy gesta, alebo pohyby, alebo myšlienky krátke, ktoré povedia, tak ľudia ma dokážu veľmi inšpirovať. A napríklad teraz naposledy, keď sme boli s kamarátmi vo Florencii a keď sme šli odtiaľ preč, som bola taká naplnená krásou a krásnymi vecami, ktoré som videla, že som musela písať. A vznikla taká jedna veľmi pekná rozprávka. Uvidíme, čo s tým bude ďalej, ale teším sa z nej. Mňa by tak ešte zaujímalo, že sa to veľa tak hovorí o knihe, ale mňa by zaujímalo vzťah ty a Boh. Že ako si sa ty dostala k Bohu, hej, neviem, či si z kresťanskej rodiny, alebo či by si nám mohla k tomuto niečo tak viac povedať, že kým je pre teba Boh, ako si ťa získal? No naša rodina má veľmi zaujímavý príbeh. Ja som spoznala Pána Boha tak osobne, keď som mala 9 rokov. Bolo to dosť skoro, ale vtedy som naozaj urobila také rozhodnutie, že toto je to, čo v živote chcem. A toto dáva zmysel. Moja sestra vtedy mala 14 a ona sa obrátila a bola veľmi nadšená o tom rozprávať. Tak rozprávala o tom mne a ja som tak ma presvedčila o tom, že dobre, ok, chcem to vyskúšať. A potom postupne cez nás nejak aj naša mamka. A potom ja som mala môjho brata mladšieho v skupinke, ktorý je o 5 rokov mladší, tak jeho som mala v skupinke a nejak potom cez tú skupinku aj on mohol spoznať Pána Ježiša. A za ocka sme bojovali veľmi dlho, ocko bol veľmi tvrdý oriešok, veľmi zarytý. A smial sa z nás a myslel, že to je celý blúd. Ale vďaka Pánu Bohu a jeho milosti, po 10 rokoch modlitieb a rozhovorov, Pán Boh zlomil aj jeho a tak ho zlomil, že teraz je vlastne dozorcom v našom zbore, čo znamená, že ako keby s farárom viedli spolu ten zbor a má zlomené srdce pre mladých ľudí a postavil klubovňu pre mladých v Kukovej, čo je zázrak, naozaj zázrak. Ale ja a Boh úplne konkrétne, to je strašne intimný vzťah a je úplne zmyslom všetkého, čo robím. To, či píšem, či študujem, či som s ľuďmi, ja sa im venujem a starám sa o nich, tak robím to kvôli nemu a kvôli tomu, čo on pre mňa spravil. Také svedectvo, že čo pre teba v poslednom čase vykonal?
niečo také? Mám jednu vec. A keď mi podáš tašku, mám svoj magický zápisník, kde si všetko píšem. A taká posledná vec, ktorú som si uvedomila, a to by som vám aj prečítala, bolo to, keď sme boli teraz na tej dovolenke a videla som toľko krásnych vecí, že som musela chváliť Boha. A vtedy takú jednu úplne konkrétnu vec, už som skoro tam, ktorú som pocítila, to bolo, že Bože, trochu ti závidím, že si všade. Že sa môžeš ráno zobudiť na pláži, keď sa tak rozhodneš. Že sa prechádzaš nočnými ulicami Ríma a stojíš na vrchole Eiffelovky. A možno niekde vo vnútri si aj tak trochu hrdý na svoje deti, čo si to postavili. Ako deti, ktoré si postavia z lega mesto. Stavebnice zo skutočných tehál. A vtedy som si uvedomila, že naozaj, že Boh je taký otec, že niečo, čo my vnímame ako úplne nádherné, krásne Koloseum a Eiffelovku a neviem čo, proste Boh spozrel, takže tak ste si postavili, pekné ste si postavili, že tak nám fandí, ale pritom on je génius, ktorý je nad všetkým, hej, tak to bola taká posledná vec. Máš nejaké svoje obľúbené miesto? Také možno najobľúbenejšie? Mám veľmi rada z celého sveta, mám veľmi rada Bryant Park v New Yorku, čo je taký malý park za knižnicou, za tou veľkou obrovskou knižnicou na 5. Avenue, kde sú také individuá, takí ľudia, tam človek sadne a môže si vymýšľať a dotvárať príbehy celé dni. To proste, čo človek, to príbeh. A potom mám veľmi rada Cambridge ako mesto, tam je moje srdce úplne. A potom v Cookovej máme jeden kopec pred našim domom, ako úplne na úrovni 5. Avenue v New Yorku. V Cookovej máme taký kopec, kde sa chodíme s deckami niekedy modliť. Ale v podstate, keď vidíme na ten kopec, to je taký osobný Sion, sme si to nazvali s mojím kamarátom Dušanom, že tam, keď vidíme, tak sme na Sione, tam sa stretávame so živým Bohom. Tak to je náš súkromný Sion, je to dobré miesto, je to skvelý kopec. Tak to je tretie miesto.